vítam všetkých ľudí dobrej vôle pri pozeraní nového týždňa Geeka, ktorý má za názvom dve štvorky. Tie síce Margot Robbie, ktorá hrá Harley Quinn v novom Suicide Squad, na hrudi nemá, ale fotky z natáčania sú aj tak celkom fajn. Pre všetkých komiksových nadšencov, ale vážne že nadšencov, do 15. mája máte možnosť objednať si knihu Kolosálny Conan. Je to drahé, je to hrubé a je to super, takže ak máte zbytočných 150 eur, neváhajte. Simon Pegg a zatiaľ živí členovia Monty Pythons sa pod režiou iného Pythona zídu v komédii Absolutely Anything. Pegg bude hrať bez Frosta, ale to nevadí, lebo trailer, v ktorom dostane od mimozemšťanov moc splniť akékoľvek prianie mávnutím ruky, vyzerá zábavne. V polke augusta. Leto bude hororové, z čoho má radosť predovšetkým Ďuri a aj mnoho iných ľudí. Okrem seriálu Prescott alebo nových aktov X sa dočkáme aj druhej série The Strain. Prvá bola hitom, párkrát sme ju už spomínali. V druhej vypukne medzi deltorovými vampírmi vojna a kde si sa tam budú chudáci ľudia tiež motkať, bojovať o prežitie, hľadať liek na vampirizmus, také tie bežné veci. Pozrite si trailer a tešte sa s Ďurim. O seriáli Konstantín už máte podrobné informácie z okienok. Ak ste si ho pozreli, napíšte nám do komentárov, čo si o ňom myslíte. Televízia NBC si totiž myslí, že by mal byť zrušený, a to aj napriek pozitívnym ohlasom od divákov a kritikov. Je pravda, že sa len dívalo približne 5 miliónov ľudí, oficiálne, ale všetci sa zhodli, že za to môže zle zvolený vysielací čas. Tvorcovia to však nechcú zdať a hľadajú pre Konstantína novú televíziu, kde by si založil svoje magické pakšametle. Túto závažnú kauzu ešte budeme sledovať. Česká kyberpunková pixelartová sidescrollová RPGčka Dex je už na Steame a tak sa dočkala aj svojho launch, to je akože obedový, traileru, ktorý pôsobí vážne epicky. Zbranie, bojový systém, hackovanie a silný príbeh by mali tvoriť pevnú súčasť tejto hry, takže kto rád kyberpunk, môže vyskúšať. Železná opona, to bola taká hnusná hranica, ktorá naše krajiny strašila dobrých pár desiatok rokov pred nebezpečným kapitalistickým západom. Logicky sa ju mnohí ľudia snažili prekročiť a o tom má byť nová Escape Room hra nachádzajúca sa v Prahe. Momentálne je v stavebnej fáze a potrebuje aj vašu finančnú pomoc, aby mohla byť dokončená. Link na Kickstarter projekt nájdete pod videom. Ku koncu iba pripomíname oznámené DLC k Dragon Age multiplayeru, ktoré vás postaví pred draka, čo nám je naprd, lebo servery EA stoja za dve veci. Minulotýždňovú otázku s prehľadom vyhráva Lukáš Beňo za svoje unisex teplákové súpravy utkané z hrivy pakistanského dvojhlavého jednorožca, ktoré pri pohybe hrajú všetkými farbami a aj štyrmi novými objavenými v roku 2635, navrhnuté známou modnou značkou Weyland Yutani. Druhé miesto získal Samko Simo za myšlienku exoskeletonu a tretí skončili Yadang Shizi, ktorý ma svojim nikom asi chce naštvať, ale považuje v roku 2842 oblečenie za zbytočné. Otázka pre ďalší týždeň. Keby farby náhle nadopudli inteligenciu, ktorá farba by bola najinteligentnejšia a prečo? Tešíme sa na vaše odpovede, nie jedzte štipce na prádlo, chutia fakt hnusne, zvlášť tie plastové. Dovidenia.